Nepísal nič. Ja ho nemám ani medzi priateľmi. Dobre. Idem z Češiny. No a to je úplne jedno, keď sme dvaja. Dám si jedno kolo ešte a môžeme štartovať. Baby. Ja v pohode. Dajme mu ešte 50 minút, či príde, či nepríde. Devil sa spustí napájať, myslím, že nie je. Hey.
Możesz, wyskuszaj. Wyskuszaj, jasno. Ja to nechám všetko na teba, mne to je úplne jedno. Jak ty máš čas, jak sa tebe chce, jak máš k tomu chuť. Som si zapnul ten skid recovery port a to auto sa úplne inak správa jak bez toho. Mám problém s ním ísť.
Dojdem kolo a môžeme štartovať. Už idem na cieľovú rovinku. Môžeme. No pozerám, že Slovakia je taký vyrovnaný super bude. No, dopijem ešte pivo, čo mám.
má zlý prejazd s vesičkou. Ďalšia chyba. Čurtek. Thank you.
pekne závod. No má mne tlaky mi robil. Som sa cítil, jak na závode. No ja som sa spotil, aby si vedel. Tam na Gran Turisme som nešiel veľmi, veľmi dlho, som nešiel žiaden online pretek. A toto mi dalo celkom zabrať a ma hneď ma potrapil ma na začiatok. A na to si idem naliať ďalší pohár piva. Díky aj ty. Mal tam prejazdy, mal som pasáže, kde som videl som, že normálne mi sťahuje. Sťahoval, mal som nejaký 800 náskok a mi sťahoval 200, furt sťahoval po 200 dole. Dobre platí. No a vlastne teraz, aký bude ďalší postup, keď my vlastne toto dojazdíme, hej, tie Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, skupiny, a potom sa aké tráte pôjdu, opäť sa idú nové tráte, alebo opäť tie isté? Ešte nie, ešte len teraz idem. Ja vchádzam na cieľovú, na štartovú, teda cieľovú rovinku.
dobre, mám. No jedno som, vlastne jedno som prešiel a druhé som dal postupové. Hej. Niekto jazdí Slovakia kolo svoje a môžeme ísť. OK. Bude to potom sa dať pozrieť, hej? Aj záznam z jazdy našej. Ja neviem, ani ak sa trubí, ani nič. S čím mám zatrubiť? Mám volant, len daj mi nefunguje klakson. Ide mi všetko, len nie klakson. Ani svetla neviem skúšať. Vidím, že aj on blíka na mňa. Po mne to nejde. No. Tuto trať nemám veľmi v obľúbe. Nejazdil som ju často. Tak uvidíme, že čo to bude. Zač. Haló? Ona sa postavila. Také na srdiečko. Chyba. Vintena malá. Auč.
Alô? Ja som pozeral, záznamy, ktoré išli predtým chlapci. A... Opa, chyba. A dobre to vyzeralo, mne sa to páčilo celé, jak to bolo zrobené. Môžeme, poďme na to. Dostávam sa do tempa. Preteky končia celý Slovakia a ja môžem zrobiť chybu. Zatiaľ som mal šťastie, mi to vychádzalo. Každopádne tlaky mi robíš veľké. Čo jazdíš? Jaký volant máš? Slovakia. Škoda, že nemá odposluch. Neverím, ty s ovládačom hraješ? A to ťa ešte viac uznávam, aby si vedel, lebo ovládač je total shit. Ja mám zrobený aj posed, ja mám G25-ku
a zrobil som si konzolu, normálne pozváral som si z Roxorov, taký nie z Roxorov, z Shin. Dal som si OMP sedačku mám, takže ja mám zrovna taký mini kokpit. Hej, na toto hej, musí sa mi dobre sedieť a musí mať dobrý potek. Dudy slash slovenský Dudy, hej? No Dudy je celec veľký. Dudy má za sebou aj veľké súťaže. No s ním som išiel ten, čo som sme sa rozprávali, ten GT Cup som s ním išiel. S tými golfami. Dudy, no on to vyhral aj, celý ten Cup. Dám jedno, vlastne vôjdem do kvaldy, no a ako mi skúsi... No potom, keď je Slovakia a Dudyho brat, tak on musí byť Košičan. No on je Košičan, ja som tiež Košic. A dokonca z toho istého aj si blízka, jak Dudy. No. OK, a už teraz viem vlastne, končím druhé. Thank you.
Parana. Slovakia je Prešovčan, píše teraz. Tak potom nie je Dudyho brat. Lebo Dudy som si 100% istý, že je Košičan. No ako aj tak to nemá ďaleko od nás. Je východňár. Východňár. Trúby šťastný. Thank you.
Dajcie. Áno. Slovakia je také dva auta za mnou. Má veľkú krízu teraz. Áno. No, a máme to za sebou. No, Slovakia, ďakujem ti za závod. Dobre sa mi jazdilo s tebou. Potrapili sme sa navzájom. Dík Mirovi za ochotu s nami ostať, aj keď sme v postu. No. Mm-hmm.